Bosorka, Kaskader, Ľúbim ťa. Nie len tieto, ale aj mnohé ďalšie hity zazneli na koncerte legendárnej skupiny Elan tu na Amfiteátri v Banskej Bystrici, kde odštartovali svoje turné pri príležitosti ich 50. výročia. My sme si pred začiatkom koncertu boli členov kapely vyspovedať. Máme rozšírený orchester o 4 sláčikárov a 3 vokalistky, samozrejme dýchová sekcia zostáva, takže aj ten zvuk je trošku taký plnší a vyaranžovanejší, ale z tých, ja teda môžem zase povedať, že ja som si donesol mini Mugas, na ktorom som nahrával také skladby ako Kaskader alebo Ulica alebo Bláznivé hry, takže ten zvuk tých synťakov bude autentický. Skúšali ste u teba v štúdiu, koľko ľudí sa tam vošlo do tvojho štúdia? No, 16 ľudí tam sedelo, takže bolo to dosť preplnené v električke. Ako sa vybrali pesničky teraz na turné? Tak ako vždy, hlasovalo sa. Každý ponúkol, čo navrhoval, spremerovalo sa to a čo sa odsúhlasilo, tak to je v programe. No, ty okrem toho, že spievaš, tak hráš aj na basu. Ako stále ťa to baví, alebo nemal si niekedy chuť povedať, že nech to zahra miesto mňa, že ja budem len spievať? Tak ja na tú basu moc nejak neviem, ale trebalo to, takto hram, ale hlavne spievam. Viaže sa nejaká vaša životná spomienka na našu Banskú Bystricu? Svojho času sme tu točili jeden televízny film, tak na ten si pamätám. Ešte stále. No aj o siroty spievajú. To sa vám viaže priamo k Banskej Bystrici? Aj k Bystrici, áno. Za vás nejaká spomienka na Bystricu? Samozrejme, hrali sme za našu éru všade možne a Bystrica bola jedným z tých príjemných miest vždycky. Koncert je neopísateľná, je veľkolepý a naozaj veľmi emotívny, pretože počas piesne Voda, čo ma drží nad vodou, boli premietané aj zábery z nehody Joža Ráža.